Pali sa na túry, Osko stále pracuje, a vína sa o nás stará, varí berie, upratuje, a my mali vyjdeme, magnetku si kúpime a v zdraví domov prídeme. Vybehneme na tie hory, kúpeme sa pod Tatrami a poťami v Podunajci prekonali, ostré stali, lietanom sme leteli, loďou sme sa plavili, Bratislavu spoznali, sme susedov navštívili, sme po Viedni sme blúdili, pod zemou sa vozili, videli sme aj krásu Prahu, energičanty v Poľsku, išli sme korunami stromov, prešli sme sa po Bani, túru sme si vybrali, skriváňa sme kývali, máme radi dobré jedlo, spapáme ho veľmi rýchlo, hneď bežíme do jaskyne, pohľadáme, kde to bije, sadni si na motokáru, budeme mať rýchlu jazdu, máme super zážitky, v spomienkach sú uložené, nech je slnko vysoko a nám veľmi teplúčko. Super, ďakujem. Janka. Tu Peťo Sielský z Revolúcie, tu Janka, taký vieš, Janka, nechce byť na obraze a ideme lanovkou na najdlhší vysutý most na svete v Čechách. Hej? A ty vole, tak tá horská dráha, ešte, že toto ide dole a asi dole to ide cez ten tak asi pôjdeme aj na to skúsiť možno. Ja neviem, či sa na to doplatíme. No a deti sú, teraz ich troška vidno, hej. Teraz ich troška vidno, tam sú Janka, Erika, Peťko. Dobre. Aha, tu je tá dráha, aha. Ja neviem, či to bude vidno. Či zrovna vtedy pôjde niekto? Nejde zrovna. A vyzerá to dosť dobré, a tu idú tie vozíky hore. A tu je druhá, tam ide niekto. Ja to takto ide. Ty môj dôchod. Janka, ideme na to? Ty môj pocit, tak a ešte aj cez tunel to ide. A ten už prosí to takto ísť. Pekne, uvidíme, dúfam, že nestratím mobil. Že mi nepadne tak kde z ruky. Tu ide potom niekto ďalší, pekne cez lesík a to také vonovky sú. Vyzerá to pekne. No, tu Peťo Sielský z Revolúcie a prišli sme pozrieť k Čechom na najdlhší most vysutý na svete. A tu Janka. Cena. Kľudne. Je to v pohode. Troška počasie nie je až také ideálne, ale ináč je to v pohode. Nekýve sa to moc, kýve sa to len tak troška. No. Koniec záznamu. No, máme video, tu ľudia, no a je troška nečas, ale teraz sa trošička, a víc zrovna sa okľudnilo. No. Hej. No, takže super. No, tak sa nám rozpršalo. Peťo, dievky, Janka, ja. Napriek sichravému a zimnému počasiu, tak je toto úplne super. A ideme. A ako revolúcia, hej. Ako revolúcia ide proti režimu, tak aj my ideme proti smene, hej. Tu sekretárka prizvukuje, pretože iba odtiaľ sa má chodiť sem a nie stadiaľ to tam. Ale bolo zistené, že môžeme sa aj vrátiť, tak sa vraciame. No, krásne. Blížime. Tam ideme. No.
No, takže dúfam, že nevypne mobil od dažďa. Len to nepustí, nie? Že urobíš nejakú, ako to bude, environmentálnu zlú vec. No, tie oblaky. Toto je moja dcera, zamaskovaná vo vreci. Druhá je tam predu a tu nám takto kreslú. Ukážte si? Vidno ťa? Nevidno ťa? Či ťa vidno? Ukáž? Jaj, no pekne. A stadiaľ ideme. Tu sú obláky pekne. Ideme tam. Peťo, tak sa nám rozpršalo, ale zo začiatku to bolo celkom v pohode. A teraz je už aj dosť zima, ale neľutujem nič, ako pekne to bolo. Hej, tu taká výška. Do druhej strany. Koniec záznamu. Brzdíte. Dobre, teraz dajte do... No čo povieš, Peťo, aké to bolo? Dopredu si dajte tie páčky, dopredu, tak. No čo povieš, Peťo, aké bolo? No. Super. Takže super, Erika, dobre? No, takže bola to pecka, naozaj nedalo sa to natáčať. Tam bolo také preťaženie, že myslím, že by ten mobil by som neudržal v ruke, ale perfektné. Dopredu musíte dať páčku. OK.